to jsem. Prepač. Ako vyzerám? Počkaj, ale budem rozmazaná, nemôžem byť rozmazaná. Nevadí, ve, ty si tá najkrajšia žena na svete, lebo si moje. Neskutočne ťa. Ty si moje. Ja ťa. Tak ako? Moja nádherná Intka, pripravená? Marek, ja... Čo? Ja neviem, či som na toto pripravená. Ale čo? Chcela si mať svadbu hneď? Tak ju budeme mať hneď, nie? Starosto Karolko nás už čaká, svedkovia Hauptmanovi sú vycmúľaní do ružova. Môžeme ísť na to. Počkaj. Čo je? Marek, ja asi nie som pripravená na takúto svadbu. Vieš, na indickú svadbu. Ja som si celý život predstavovala, že keď sa raz vydám, tak to bude z čistej lásky, napríklad z také, ako majú oni dvaja. Veď aký má význam, aby sme boli spolu, keď ty miluješ úplne niekoho iného, ja zase niekoho iného? Sonička, bacha na to, čo mi tu teraz hovoríš. Ak ma teraz odmietneš, už nikdy v živote takéhoto super sexy samca nestretneš. Ja viem. Si si vedoma? Áno, ale možno stretnem niekoho, kto bude milovať mňa a ja zase jeho. Prepáč. Poď sem. No tak, nepláč. No tak. Pozri sa na mňa. Vieš čo? Nechaj si tie svoje slzy pre niekoho iného. Pre tú veľkú, plamenú lásku, ktorá ti raz jedného dňa skončí a potom ti ostanú len oči preplač. Ale veď nebláznite a my teraz čo akože, veď... Vy sa milujte a množte sa, áno? Áno, ale ako svedkovia Hauptmanovi. Tak svedkovia Hauptmanovi všade môžete rozšíriť, že sme tú svadbu zrušili. Ale hlavne každému povedzte, aby nás tým neotravoval a na nič sa nás nevybytoval. Jasné. Kto, ak nie ja, pán riaditeľ. Tak, poď. Takže, ale povedzme, že to máme, že to bude.